Takže vítajte u ďalšieho videa. Tuna je super dobrodružstva a dneska budeme hrať 5 noci u Ferdyho Zlatá minulosť. Toto je hra ešte pred udalosťami 5 noci u Ferdyho číslo 4, takže tak. Hoďte odberať like, keď sa vám to bude páčiť a môžeme začať. Noc prvá. Cipana. Túto hru hrám po prvý raz, takže dúfam, že hneď nezomreme na prvej noci. Cipana. Tak tu nám musí byť Foxy, ale Foxy akože vo FNAF 0 nebol. Aspoň mne sa tak zdá. Cipana. Lebo tí sú scary. Dobre, dobre. To čo bolo? To čo bolo? Halo, halo, halo. Čo? Čo? Ale neviem, ktorá je prvá kamera, čo sa tu nadeje. Kde má byť endoskeleton, ale halo. Neviem, čo mám robiť. Takže tak, kde podľa mňa bude endoskeleton, ale... Čo mám s ním robiť, no tak to neviem. No. Takže toto bude zaujímavé. Veľmi zaujímavé. Tak kde bude? Ale ja sa bojím, že hneď na mňa zaútočia a ma vystraší, takže... Tak, ale zatiaľ nič nerobia. To je dobré. Kde má byť endoskeleton? A už sa nám pohal. Žltý zajac. Takže som... No. Je to veľmi zlé. Ale ja furt nevidím endoskeletona. Ja prečo to urobím ten hitter. Neviem, čo to robí, ale... Fú. Furt ho nevidím. Kde je? Keď ho vidíte, no to dajte koment. Lebo ja ho tu nevidím. A už je tu. Cipana. That is scary. Som sa zľakol, že ma ide jumpscarovať. To nie je proste smiešné. Hra tak... Choď preč. Už 4 hodiny ráno. Keď ešte 2 hodiny vydržím, no tá... To bude, že Victory Royale.
Ale čo tu je toto? Čo? Kde to zmizlo? Ale už! Aha, tu toto bude na dačo slúžiť. Som si istý. Ale neviem na čo. Ja dám hiter, lebo sa bojím. No 5 hodín ráno. Keď teraz toto vyhráme, to bude, že super. A určite aj druhá noc bude. No. Ale ja tu nevidím endoskeletona. A to je, že veľmi, ale veľmi zle. Poď, nech to dáme už. Keď teraz zomrem, toto bude fakt, že zle. Musím vydržať. Ešte 1 hodinu. Prosím. Tu zostaň. Nie, kam si išiel? Je tu. Ale nie, teraz nemám. Iba keď bude vo vente. Vtedy mám dať hiter. Ale model vyzerá veľmi zaujímavo. Yes! Dali sme to. Som chcel ísť do hlavného menu, ale ideme aj druhú noc. Teraz budem ticho, aby som počul Fongaja. Už sa pohol. A dačo s Foxym. No. No. A už je tu, kamo. Choď preč. Choď preč. Choď preč, prosím, choď preč. Ešte iba 1 hodina. Čo mám robiť? Neviem, asi toto. Pôjdeš preč? Dobre. Furt je tu na. Musím ale aj tak čekovať na Foxyho. Lebo čo keď náhodou? Zasa ideš. Baterky je málo. Už si tu. Už si tu. Hiter, poď. Tak nám vraveli. Aspoň ja si tak pamätám. Fuj. Je mi zima. Ale keď toto pomôže, tak budem mať určite šťastie. Tri hodiny a on ešte furt nevyšiel. No. Máme chvíľočku pokoja. A ideme. A už si tu nás zasa. Čiže podľa mňa iba na tejto kamere budeš a vyhrám potom fakt, že všetko. Hiter. A alarm bude asi na Fredbeara. Najlepšie bude, keď tam
Ten bonus zostane. Čo sa deje? Jak? Prečo je zasa tam? Prečo je zasa tam? Prečo? Dobre, hneď som pri tebe. Ale nie, on zasa išiel head. Nie, on ma nemôže zabiť. Vydrž tam. A Foxy. Čo mám robiť? Pôjdeš preč? Ďakujem. Čo sa to... Prečo je zasa tu? Už. Čo? Tu je Spring Bonnie, 5 hodín. Prečo? Kde je? Neviem teraz, čo mám robiť. Preboha! Joj, tak to bolo dobré. Tak čo? Ideme dať continue. A už sa dáme na budúce. Môžem vyskúšať. Noc druhá. Endoskeleton normálne ma zabil. Endoskeleton. A ideme ďalej. Čo mám robiť? Repair rýchlo. Bo ešte ma zasa zabije. Ideme dovnútra pizzerie. Staré jak sám čas. Choď späť. Ty si sa nepohol. Nie. Či? Nie, na teba si mám Teraz to vyhrám. Či chce? Nie. Batéria. Prečo to tak ťažké? Prečo nemôžu byť tie hry ľahké? Nerozumiem normálne. Nerozumiem. Tak. Tedober. Tam zostaň. A už si tu. Teraz tlačím tu na už budem mať pristanú kameru. Ideme na to. Už tu mám prichystanú. Už ma nezničíš. Pokiaľ endoskeleton ma nezničí jak prvý. Ale vyhrám. Heater mám dať. Keď je vo ventke. Nie. Toto nie. Ale to teraz nemôžem urobiť. Ojoj. Prosím, pôjdeš preč. Keď nepôjdeš preč, bude to veľmi zlé. Dobre. Heater.
A nie mi z toho head. Ty si v poho, ty si v poho, ty si v poho, ty si v poho. Takže zvládneme aj druhú noc. Na druhý pokus. Druhá noc na druhý pokus, tretia noc na tretí pokus, štvrtá na štvrtý, piatá na piatý a šiesta, keď ona vôbec taká je, čo asi není. A zasa screen error. No jasné. Kam sme... Tu si, dobre. Tu príde kamoško. Fú, už to dáme, už to zvládneme. Joj. Fuj. Som sa skoro zadusil. Áno, už ťa čakám. Preboha, to čo bolo? Kto to bol? No. Dobre, dal som hitter, to je základ. To je základ. To je... Nemal by ma nikto nevystrašiť. Vedej, prosím. Keď to teraz zvládnem... Počúvajte, keď to teraz zvládnem, musíte dať aspoň 100 zhľadnutí a aspoň 5 lajkov. Keď druhú noc teraz zvládnem. Takže, no. Dohoda. Keď dohodnutá, hej, keď nedohodnutá. No. Ešte Foxy očeknem. Dobre. Dobre. Dobře, ty. Není tu dobre. Som pripravený. Haha. Haha, nemôžeš ma jumpscarovať. Haha. Ja už som totižto pripravený. Yes. Som pripravený. Ukončíme túto noc. Ja budem mať zhliadnutia. A vy, tak čo? Tak content. Áno. Yes. Máme to. No, dohodneme sa tak. Nie. Dohodneme sa tak, že tretia noc bude na budúce. No, lebo bude na budúce už. Teraz to bude také ťažké a bude to zase dlhé video, takže lúči sa s vami super dobrodružstva. Čau.